Keď popíšem svoj deň, asi bude aj dosť vidno, aký je to rozdiel oproti komerčnom lietaní. Ja svoj rozvrh absolútne neviem do poslednej chvíle často. To je fakt, že 24 hodín denne, 7 dní týždni som v pohotovosti. Budú 15 minút ready a že super, díky. A potom som volala cateringovej firme, že prosím, doneste mi hoci čo máte na palube, hoci čo, že kedy je departure, teraz, hneď. Normálne človek musia až dramatické scénky, ani to není moc o poznávaní destinácií. Mám oveľa teda zdravší a pravidelnejší režim konečne. To je paráda. To je proste. Mám nejaké 2 minúty do pristátia, že už pomaly podvozok vyťahnutý, už počujem. A ja ešte rýchlo skladám taniere. A kde sedíš na pristátie a na landing na záchode? Ľudia majú normálne problém nájsť a otvoriť toaletu v lietadle. Ja neviem, proste podľa mňa je tam normálna, seriózna kľúčka. Niekoľkokrát do dňa hovorila, že dávam výpoveď, že toto už nedávam. Tých zážitkov je hrozne veľa s tými pasažiermi, preto som o tom napísala knihu. A predtým, než som sa vôbec dala na túto dráhu letušky, musím priznať, že tiež som si o všetkých Araboch myslela, že sú, ale my ako letušky sme samozrejme aj chodili von, poznávali Saudskú Arábiu, lebo tá arabština je neskutočne ťažká. Oni to majú proste v kultúre, že si veľmi vážia hostí, lebo oni sú potom povinní to dať. Neviem teda, či až tak štedrí sú. A keď som tam začínala pred 11 rokmi, tak to bola krajina, kde bola povinná abája, povinné zahalovanie žien ešte nemohli šoférovať. Nemohla som sa ani len s mužským pohlavím ani len rozprávať na verejnosti. Dneska tam už existuje turizmus. Saudi strašne sa milujú stretávať po tých kaviarniach a tých šiša baroch, kde fajčete šiši a potom futbal. Futbalom to žije. Mne sa to páči, ten taký nočný život. Našla som si v ich kultúre veľa pozitívnych vecí, inšpiratívnych, že by sme si mali brať príklad, je to ako veľmi držia rodiny spolu. Mne strašne chýbajú naše 4-ročné obdobia a zima a jeseň a jar.